V Novej Bani sa zrodil nový hudobný festival. Od mája až do septembra sme prebudili k životu 6 výnimočných miest a odohralo sa 7 nezabudnutelných koncertov. Hudobný festival Nova. Séria koncertov, ktoré spojili hudbu s dušou nášho mesta, s históriou, ktorá dýcha z každého kúta a s emóciou, ktorá naplnila priestor. Radničný park, jazero Tajch, farský kostol, mestská knižnica, bufet a ferata Zvonička. Miesta, ktoré sa stali koncertným pódiom, aké tu ešte nebolo. Pod holým nebom, pri západe slnka, s atmosférou, na ktorú sa nezabúda. Na pódiach sa vystriedali umelci, ktorí priniesli pestrosť hudobných žánrov. Lubomír Gašpar a Adam Benezra, Génius Loci, Martin Geisberg a Richard Dautner, Peter Lipa mladší a Svetlana Rimarenko, basbenda Filip Burda, Stromoradie a ženský spevácky zbor Canzone Neosoliensis. Hudba patrí nielen na veľké pódia, patrí tam, kde má čo povedať. A my veríme, že hudobný festival Nova priniesol kultúru aj na miesta, kde by ste to neočakávali. Za organizáciou festivalu stálo občianske združenie Nova Montania s podporou Fondu na podporu umenia, partnerov a mestom Nová Baňa. Festival neobohatil len divákov a umelcov. Obohatil mesto samotné. Ukázal krásu jeho skrytých zákutí a silu kultúry, ktorá spája.